Dobrý pán vodič, čo tu robíte? Testujem novú Kia PV5 Cargo. Aha, to má veľa odkladacích priestorov, čo? No, Tak nahmatková kontrola, čo máte? A to v strede to čo? úložný priestor s organizérmi. No. Ňakaslík? Tak si vystupte. No dobre. A tam je čo? No dobre, no. A tam dole? No dobre, má to veľa úložných priestorov. 24 sáčkov, to je 9 452 000 jednorazových dávok, to máte tak do živote. Zapraškový cukor od mamy?